Nie je to krík. Je to chvíľa, keď stíchne hluk a zrazu počuješ to, čo ostalo. Ticho medzi správami, ticho po grafe, ktorý stále rastie. Ticho, keď ti prvýkrát napadne, a čo ak to nie je také jednoduché? Takto sa nerodí konšpirátor. Nie zo zlosti, zo spomalenia. Keď niekto neverí SCP-500, nemusí to byť jeho vina. Možno si len všimol, že minulosť nie je sľub budúcnosti, že čiara smerom hore neznamená vzduch, čo sa dá dýchať, ani vodu, ktorá tu zostane. Možno len pochopil, že index nemá deti, nemá plúca, nemá pamäť. Konšpirátor je často len človek, ktorý prestal veriť uhladenej verzii reality a inú ešte nemá. Tak hľadá! Niekedy zle, niekedy krivo, s pochybnosťami, ale hľadá. A my nechávame deťom grafy, PDF súbory, sľuby z prezentácií. Nechávame im svet, kde je všetko optimalizované, len nie samotný život, pole je lacnejšie než les. Rieka je položka v tabulke a ticho je podozrivé. Environment nie je téma, je to dedičstvo, nie zelené heslá, ale jednoduchá otázka, či sa budú môcť nadýchnúť bez toho, aby za to niekto vystavil faktúru. Možno by stačilo menej rozprávať a viac nechať veci, tak menej raz, viac vydržať. A práve v tom tichu sa ukáže, že problém nie je nedôvera. Problém je, že sme sa naučili veriť číslam viac než následkom.